Neviete pozdraviť. Dobrý deň, priatelia. Čo robíme, keď staneme do školy? Každý sneh je vonku, sol padá ako vonku. Čo si už spievame v pondelok v škole? Jurko Bambúšik sa včera posral. A čo povieme učiteľom? Pani učiteľka, Jurko Bambúšik sa posral. Čo učiteľka na to? Je mi ľúto debilov, že si osrali trenky. Aké sú naše pocity pred písomkou? Jurko Bambúšik mi vylíže moje osraté trenky. Čo zrobí učiteľka, keď príde so samými peťkami? Jurko Bambúšik im nepomohol, bol to retard. Čo povieme profesorom, keď nám pomôžu zmaturovať? Ďakujem, každý jeden, čo tu bol, nikdy som nezabudol. Na Jurka Bambúšika som až tak včera skoro zabudol. A čo Jurko Bambúšik na to? Pošleme vás do Ameriky alebo k Židom.